Samozrejme, sme boli radi, keď sa nám minuli permanentky, že ľudia rozmýšľali ekonomicky. August bol skutočne zlý, nemohli sme prevádzkovať dlhodobo v podstate bazén a chceme vyjsť v ústretí s tým teda, že ľudia pokiaľ teda boli zaskočení s týmto počasím a my takisto, teda, že aby neprišli o peniažky, s tým teda, že budúci rok budeme plne akceptovať. Len by som poprosil všetkých, ktorí vlastnia takéto v podstate preukážky, alebo teda permanentky naše, aby sa pred sezónou došli na sekretariát školy, my im potvrdíme, že môžu dočerpať v budúcom roku 2015 na našom bazéne kompletne permanentky. Dúfam, že bude lepšie počasie a tam budú môcť už skutočne od toho júna až do toho augusta skutočne ich to môcť vyčerpať a podľa možnosti kúpiť si aj ďalšie, čo by nás veľmi potešilo. Takže až pred sezónou. Teraz nemajú robiť nič. Áno, teraz nič, lebo je to úplne zbytočné, ale vravím pred sezónou, nech prídu k nám na sekretariát. Nie je žiaden problém, my s tým budeme počítať, aby tí ľudia mohli dočerpať permanentky kompletne. A budúci rok teda budú iné? Budú iné. Budú inak označené a minimálne budú označené 2015. Ak teda 2015 bude budúci rok. No mal by byť. Malo by na to sedieť, áno. A vy ak teda otvoríte bazén. No tak otvoríme bazén určite a budeme využívať to, čo sme aj tento rok. To znamená, že bude určite vyhrievaný ten bazén. Ak budú voľaké novosti znovu okolo bazénu, samozrejme radi budeme informovať všetkých, ktorí budú sa chcieť rekreovať na našom bazéne a budú čo najsrdečnejšie vítaní aj budúci rok. Keď už som tu, tak samozrejme ma zaujíma aj tento rok, teda nebola teda po tejto stránke nejaká dobrá sezóna, teda čo sa týka počasia, ale zase na druhej stránke, po druhej stránke ste mali už aj teda ten vyhrievaný bazén, čo vám pravdepodobne zvýšilo návštevnosť. Je to tak? Áno, samozrejme, je to tak. Mesiac júl sa ukázal vzhľadom na to počasie, vítaný, bol super. Dá sa povedať, že aj ľudia si zvykli na to, že sa nemusia obávať po krátkodobom daždi, že prídu, že je studená voda. A dá sa povedať, ozrkadlilo sa to samozrejme aj na stupnom a na počte rekreujúcich alebo tak kúpajúcich sa v našom bazéne. Pokiaľ by bola sezóna naozaj júlova, taká aj augustová, tak by sme si na konci sezóny mohli medliť ruky. Takto si bohvie ako medliť nemôžeme, len vďaka tomu, že mesto nám naozaj vydotovalo určitým spôsobom prevádzku nášho bazénu sme vyšli len tak, dá sa povedať, že nie v červených číslach, ale skutočne v minimálnom zisku. A skôr teda stratu nám urobilo to, že sme museli vymeniť dve obehové čerpadlá. Pre orientáciu tie dve obehové čerpadlá stali 3,5 tisíca eur. Takže nie sú to lacné záležitosti prevádzka bazénu, ale zasa naopak tá teplá voda je vidno, že je lákadlom pre ľudí. Ja budem strašne rád, keď na budúci rok naozaj tí ľudia tak budú chodiť, ako chodili v júli. Takže ešte vlastne nevieme povedať v tejto chvíli, že čo nové bude budúci rok, teda nejaké iné. Budúci rok plánujeme, okrem toho, teda, že bude teplá voda, plánujeme voľakým spôsobom vyriešiť voľakým, neviem ešte presne ako, určite detské bazéniky. Buď dáme voľaký nafúkovací bazén, že by bol väčší, s tou výškou hladiny, tak okolo tých 40 cm, a že by jednoducho aj tie šúchanie neboli v takej malej, takom malom objene, ako boli tam zatiaľ v týchto dvoch predchádzajúcich sezónach, to znamená v tých malých bazénikoch, a že by to bol voľaký väčší bazén. No a samozrejme, športoviska uvidíme na budúci rok, čo by sme tam ešte dokázali dať. Zatiaľ plán je o tomto detskom bazéne väčšom. Skôr som narážal na tie minulé problémy, ktorými som sem teda chodil od našich divákov a od vašich zákazníkov na viacej lavičiek alebo možno lehátok. A čo ich najviac trápi, sú tie chodníky, teda ten betón, teda ten rozpadajúci sa betón, ktorý, dá sa povedať, pichá ich do nôh. Že teda, či budete robiť nejaké nové alebo potier aspoň, aby sa tie chodníky... My sme už dokonca mali na pláne už aj šalovacie dielce, všetko bolo, že to naozaj urobíme, len došlo toto dažďové obdobie a nedalo sa nám to robiť. Budeme tú časť, najmä keď by sme smerom bazénu pozerali tú pravú časť, tam boli tie najväčšie problémy, že to asi zrejme obnovíme, s tým teda, že by sa tam urobil nová časť, nový potier betónový a už máme pripravený aj materiál, že by sa urobili jednoducho latkové lôžka, alebo teda tak, ako sme naučení, možno, že z voľakých tých rekreačných väčších oblastí, také ležadlá, aby sa to naozaj dalo permanentne celý rok využívať. Neboli by to lavičky,
ale vyslovene by to boli ležadlá. Koľko tých ležadiel budeme mať na budúci rok, ešte neviem povedať, lebo zatiaľ vravím, že uvažujeme o voľakých 20-30 a s tým, že pokiaľ by sa nám to osvedčilo, samozrejme upozorním všetkých kúpajúcich, že to bude v cene, nebude za žiadny príplatok, nič obdobného. A my teda odskúšame, či takýto počet vyhovuje a stačí, alebo či teda budeme musieť ešte potom dorobiť tie ďalšie sezóny. Ale 100% čaká, pozabudol som aj na túto čas, určite tie ležadla budú. A samozrejme v novej sezóne alebo na začiatku sezóny by ste mali opraviť aj tie chodníky. Áno, áno. Takisto to bude. Áno, nie celé chodníky, ale tú časť v podstate, ktorú sa spomína to je v tej kritike, že teda je tam ten betón skutočne vymitý a dosť je nepríjemne po ňom chodiť. Takže tú časť určite ten potier tam bude. Takže ďakujem za tieto informácie. Prosím.